Ešte jedna otázka v súvislosti práve so Svetou stolicou. Nový pápež nechal otvoriť vatikánske archívy z čias Pia 11. Ide o dokumenty z rokov 22 až 39. Pre Slovensko iste budú zaujímavé a iste budú zaujímavé aj ďalšie archívy. Myslíte si, že by sa mali postupne otvárať aj možno tie obdobia rokov pre Slovensko také kontroverzné, tie roky slovenského štátu? Tomu aj príde. Ja som o tom presvedčený, len Vatikán vždy má určité obdobie, ktoré otvoria potom po určitých rokoch až. Ale keď uplynie určitý čas, ktorý oni majú stanovený, ja som presvedčený, že sa to otvorí a že to bude veľmi pozitívne pre celé to obdobie. Myslíte si, že sa tak trošku možno tá debata, diskusia o tomto spornom období nejako posunie ďalej na základe týchto faktov? Posunie a pozitívne posunie. To znamená, že skončí akási trauma z tohto obdobia? Alebo nie trauma, ale vysvetlia sa veci a bude sa vidieť, že vlastne to, čo na začiatku aj bolo, napríklad pána prezidenta Tisu, veď vyhlasovali za veľkého záchrancu. Sú dôkazy, že on chcel odstúpiť, ale prišiel rabín k nemu, aby neodstúpil. Sú písomné dôkazy. A som presvedčený, že keď vatikánske archívy sa otvoria ešte aj z tohto obdobia, bude tam ešte viac tých dokumentov, ktoré nasvedčia, že to, čo sa dnes píše, bolo celkom inak. Kedy sa podľa vás dá očakávať? Neviem, koľko má Vatikán tých rokov. To sú určité, viete, to má v tom. Možno sa to môže aj urýchliť. Ale to sú určité stanovené termíny, že tie sa môžu o 50 rokov, o 100 rokov, alebo o 150. Takže keď ten čas uplynie, alebo Svätý Otec skráti, tak sa otvoria a to bude úžasné čítanie. Samozrejme uvidíme, počkáme si samozrejme aj na to rozhodnutie. Práve v súvislosti s Jozefom Tisom mám na vás takú jednu možno osobnú otázku. Ak dovolíte, vy ste boli na krste knihy pána historika, pána Ďuricu. Ak je to pravda? Prvé, čo sme proti tomu, že krst. Viete, pre nás je krst posvetná vec. A pre všetkých kresťanov. Tam sa vlastne z pohana stane kresťan. Dieťa Božie. A to teda z pohana kresťan, to čo si znamená. Z knihy sa nemôže nič stať. Preto toto by sme aj dali protest, aby to neužívali Bohu. Aj niektorí chvália Bohu. Ja sám, keď som išiel na prezentáciu niektorej knihy, alebo prezentovali pri mojich 70-inách renováciu spiritualis knihu, tak sa nekrstila. Sa prezentovala, toto nové vydanie prezentovalo a publikovalo. A tak by to malo aj byť. To, čo robia, keby to urobili našim bratom Mohamedánom, to by ste videli, čo by bolo. Dobre, tak skúsme teda to možno iba uviesť na pravú mieru. Boli ste pri uvedení práve tejto knihy? Bol som a keby bola, znovu by som išiel. Samozrejme. Otázka ale bude znieť skôr inak. Práve pán Ďurica v tejto knihe hovorí o tom, že by sa mohol urobiť ten krok a konkrétne, aby sa Jozef Tiso cirkevne blahorečil. Aký je váš názor? Ja v tejto oblasti ja si vážim pána prezidenta Tisu a veľmi vážim, lebo sa pamätám ako dieťa, my sme boli veľmi chudobní a keď on bol, sme boli teda na úrovni. A dokonca mám dôkazy, ktorí potom z Maďarska prešli sem, keď sa zabraté územie dostalo do Maďarska, južné Slovensko, tu bol blahobyt. Tak to hovoria oni, ktorí prišli z Maďarska sem. A ja to môžem potvrdiť ako dieťa, ako chlapec, pravda, ktorý už som vnímal, lebo však som bol aj štvrták, piatak, takže už v takých rokoch človek vníma, že nič nám nechýbalo. Pritom bola ale vojna. Takže, ale nie som za to, aby sa politici, nehovorím o pánu prezidentovi Tisovi, keď zdôvodnia pekne, že bol skutočne martýr a že teda bol ako teda ten, ktorý položil život, pretože niekto nechcel, aby boli dvaja prezidenti, alebo čo dokážu, ja neviem, tak to je už potom vec Svätej stolice, to je veľmi tvrdé a prísne, tam sa nedá takže protekcia, alebo to sa veľmi skúma, to je na to kongregácia, to sú oponenti a to. Ale ja som nie za politikou. Viete, politika je vec kompromisov. Niekedy sa musíte poškrabať aj takto. Viete? Takže, ale keď Svätá cirkev po určitým prieskume, tak budem brať na vedomie, ale môj osobný názor, viete, politik, teraz aj toho Schumana sa o tom hovorilo, že bude, viete, to je vždy. Jasné, takže názor váš je taký... Takýto je môj názor. Takýto. Iný môže mať iný, ale ja si ho vážim, aj ten druhý. Isté, samozrejme.